Pekný slnečný deň prajem všetkým. Dnes by som si chcel vyliať srdce nad tým, čo mi neustále zhríza dušu, a to je akýsi posun hodnot, posun priorít oproti minulosti. Ak si zvážim, že na jednej strane sú tu ľudia, ako je Kamil Jakub, nech si o ňom myslí každý, kto čo chce, alebo Miro Heredoš, Joel Stars a iní, ktorí sa snažia ľuďom prinášať informácie z domova a zo sveta, ktoré sa nás všetkých týkajú. Monitorujú činnosť v slovenskom parlamente, monitorujú činnosť v Európskom parlamente, monitorujú podpísané medzinárodné zmluvy, ktoré sú v rozpore so záujmami Slovenska a občanov Slovenska. A robia veľmi záslužnú prácu vo svojom voľnom čase za svoje peniaze, do ktorej investujú svoju energiu. Výsledok je, že si ich pozrie alebo vypočuje nepatrná časť obyvateľov Slovenska. V príkrom rozpore s týmto je napríklad vypustenie Černákovho štartéra z väzenia a jeho video vzhliadlo 450 000 ľudí. Keď sa vrátila pani Plačková z ukrajinskej kliniky krásy a vylepšila svoj vzhľad za 34 000 eur, pozrelo si to 500 000 ľudí. Otvoríte niektorý z bulvárnych plátkov a zistíte, že Mokráňovej stará mama sa pohádala so susedom, či sestry Nízlové prerábajú byt alebo majú choré deti. Naozaj sú to informácie, bez ktorých by sme nemohli existovať, a dôležitejšie problémy na Slovensku zrejme nemáme. Žiaľ, bulvár je to, čo ľudí zaujíma. Pozrite si v televízii nejaký historický film, niečo, čo je hodnotné, niečo, z čoho sa môžeme čosi priučiť, a sledovanosť je veľmi nízka. Na druhej strane rôzne stupidné reality show a zábavné programy pre retardovaných lámu rekordy sledovanosti. Je to veľmi smutný obraz našej intelektuálnej úrovne a našej občianskej uvedomelosti. Skúste sa prosím s bežným Slovákom porozprávať o chemtrailse. Keď mu vysvetlíte zámerné práškovanie ľudí a obsah rôznych zlúčení ťažkých kovov v týchto výlučkoch, nazvú to hoaxom. Keď im rozprávate o harpe, netušia, čo to je. Keď im ukážete mapu rozmiestnenia týchto žiaričov, ich možnosti na ovplyvnenie počasie, vyvolanie živelných katastrof, ovplyvnenie ľudskej psychiky, zdravia a života, opäť to zhrnú, že je to hoax. Nič, čo sa nás všetkých týka, nie je zaujímavé. Zaujímavejšie sú tieto pikošky. Ja sám rozmýšľam nad tým, ako to zmeniť, ale nič mi nenapadá. Možno len to, aby tí ľudia, ktorí majú iné priority, si ich nenechávali len pre seba, ale snažili sa ich šíriť ďalej a ovplyvňovať svoje okolie. Pretože táto ľahostajnosť k osudu našej vlasti, k osudu nášho národa, k osudu našich detí a vnúčat môže mať veľmi tragický koniec. Keby som mal parafrázovať údajný výrok
Juliusa Fučíka, povedal by som, lidé bdete, nebo se z toho poserete. Majte sa pekne, zvyšok víkendu vám prajem čo najpríjemnejší a niekedy zase dovidenia, do počutia.